Konečne začína jar a s ňou spojené práce okolo domu a aj záhrady. Mňa tento rok čaká projekt výsevba trávnika okolo 500 m2. Práve preto som si do recenzie pripravil Vertikutátor 2 v 1, ktorý je zároveň aj prevzdušňovač. Sú to dve funkcie, ktoré sú naozaj veľmi dôležité pre správne udržiavanie trávnika. Je to cenovo dostupný stroj niekde okolo 150 € so šírkou záberu 40 cm a určený pre plochy do 1200 m2, čo by mi malo bohate stačiť. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, zberný prievzdušný koš s objemom 55 litrov na zbieranie suchej a poškodenej trávy. Balíček príslušenstva pre montáž a beznástrojové polohovanie. Dva kovové prvky konštrukcie. Prípravok pre vertikutáciu z celoplastového vyhotovenia. Je tu osadených 24 pružín pre čistenie trávnika od zaschnutej trávy, machu a iných nečistôt. Osadené je to na ložisku pre jednoduchý beznástrojový systém. Ďalšia kovová časť konštrukcie. Vertikutátor je stroj na sezónne použitie, zbavenia trávnika, nečistôt a prevzdušnenie na jar a na jeseň. Vykonáva sa teda dvakrát. Je potrebné si správne vybrať čas vertikulácie a prevzdušnenia, pretože ak je mokro, kolieska sú celoplastové, môže sa to klzať, tráva pri vertikulácii sa lepí a nezbiera poriadne. Naopak, ak je sucho, je tu zvýšená prašnosť a v neposlednom rade pri prevzdušnení sa nože neprerezávajú cez zeminu, pretože je tvrdá. Takže najlepšie zhruba 1 až 2 dní po daždi a vtedy idú práce najlepšie. Zhora nájdeme jedno pevné, robustné plastové madlo pre jednoduchší transport. Vzadu plastové veko pre osadenie zberného koša s objemom 55 litrov pre zbieranie suchej a znečistenej trávy alebo machov. Sú tu kolieska, ktoré sú bohužiaľ celoplastové, nie sú pogumované a taktiež nie sú osadené na ložisku. Je tu možnosť nastavenia výšky, vertikulácie a prevzdušnenia v 5 prednastavených polohách. Zo spodu nájdeme osadený prípravok na prevzdušnenie trávnika s osadenými 20 nožmi na prerezanie zeminy a koreňového systému trávnika. Výmena noža je teda veľmi jednoduchá. Z jednej strany osadenie na ložisku a z druhej strany osadenie na štvorhrane pre remeňový systém pre pohon elektromotora s príkonom 2000 W. Vertikutátor je pripravený na použitie. Určite odporúčam prepravovať na miesto, kde chceš pracovať v nulovej výške, keď je v maximálnom nastavení výšky, aby nedoškrabal nejakú tú zámkovú dlažbu. Madlo to je možné nastaviť v niekoľkých polohách beznástrojovým systémom, sú to aj piktogramy, skladovanie taktiež beznástrojovým systémom. Čo sa týka konštrukcie, je to plast, oceľ,
nejaké tie skrutky. Môžem povedať, že tieto rýchlo upínacie prvky sa zdajú byť trošku slabšie. Celková hmotnosť iba niekde okolo do 15 kg prázdny, čo nie je veľa. Teda uvidíme, ak bude koš plný, ako sa to bude správať. No a čo sa týka obsluhy, tá je veľmi jednoduchá. Pripojíš sieťový kábel, ktorý je vstávaný iba o dĺžke zhruba 40 cm. Mäkké penové madlo a bezpečnostný spínač proti náhodnému spusteniu. Aby sa s tým napríklad deti nehrali, je tu spínač, ktorý je potrebné zatlačiť a potom sa uvedie elektromotor do prevádzky. Začínam vertikutáciou suchého trávnika o ploche niekde okolo 50 m2. Môžeš vidieť, je prerastený, myslím, že celkom slušne. Je to hustá tráva, dosť preschnutá. Taktiež na niektorých miestach je vidieť množstvo machu. Na začiatok vyskúšam rôzne výšky nastavenia vertikutácie. Začnem od jednotky, spravím po celej dĺžke 4 pásy, každý zvlášť na inej výške nastavenia. A na začiatok použijem hlavne bez koša, aby si videl, koľko trávy to vyhadzuje. A začíname pružinami. Takže poďme na to. V tej jednotke to je naozaj veľmi jemné, kde vidieť, že tej trávy suchej bralo len málo, na dvojke niečo viacej, na trojke to už až štvorke bolo viac ako, myslím, že dostatočné. Tu je vidieť, že tú trávu fakt prečesáva pekne. No a teraz vyskúšame robiť aj so zberným košom. Zatiaľ som trávnik pobehal v jednom smere dvakrát. Je vidieť, že zberný koš funguje.
ale pri tejto hĺbke nastavenia to nefunguje až tak ideálne. Je vidieť, že tú burinu, trávu teda prečesáva, tie suché stebla krásne zbavuje trávnika, taktiež ten mach. Funguje to pekne, ale môžem povedať, že zberný koš sa pri takomto nastavení hĺbky, teda na maximum, nedokáže naplniť. Jemne sa určite upcháva. Je to vidieť. Je to trošku škoda, ale myslím si, že aj tak mnohí z vás tú vyschnutú trávu, ktorá je vyhrabaná, pozbierajú kosačkou. Takže aj ja pokračujem bez zberného koša. Je vidieť, koľko suchej trávy dokázal vyhrabať z trávnika. Keď som nepoužil koš, prechádzal som teraz dvakrát týmto smerom a je to naozaj extrém a môžem povedať, že aj výkon sa zlepšil mnohonásobne. Je toho vidieť, je toho naozaj veľa kvantum a môžem povedať, že vlastne ten zberný koš celú vertikutáciu trošku brzdí, keď je maximálna hĺbka vertikutácie. Takže takýmto spôsobom to ide naozaj perfektne. Vyhrabáva to kvantum prebytečného materiálu, ktorý je na trávniku. Je toho naozaj poriadne veľa. Takže to celé prebehnem kosačkou a ešte znova zvertikulujem. Takáto kopa suchej trávy nám vznikla po vertikutácii dvakrát smer na dĺžku a dvakrát na šírku. Myslím si, že výsledok je dosť dobrý. Mám už prehodený nôž pre prevzdušnenie. Môžeš vidieť, ten trávnik je doslova prečistený. Je to krásne vidieť až na zeminu. Takže teraz ho prebehnem s pevným nožom.
Jaj. S prípravkom na prevzdušnenie vertikutátor funguje o mnoho efektívnejšie, či už sa jedná o samotné pretrhanie trávnika. Funguje to lepšie, je vidieť, akú masu prebytočnej suchej trávy dokáže zbaviť trávnika. Taktiež je krásne vidieť ryhy v zemine, takže tá bude prevzdušnená, dostane o mnoho viacej kyslíka a aj živín. Je toho strašne veľa, zámerne som nezbieral do koša. Môžeš vidieť, toto je kopa z prvého kola s pružinami a toto je tu o mnoho viac. Čo sa týka používania s prípravkom na prevzdušnenie, ide to o mnoho jednoduchšie, ľahšie. Prebehol som trávnik jedenkrát v tomto smere, jedenkrát na dĺžku. Je tu toho fakt veľa a vertikutátor s týmto prípravkom ťahá dopredu, ako by mal pojazd, čo je samozrejme o mnoho jednoduchšie na používanie. Tak a máme tu záver recenzie. Trávnik je vyzbieraný, je vyčistený od rôznych tráv, machu, je prevzdušnený, takže bude mať o mnoho viacej kyslíku. Ešte predtým, ako začne sezóna kosenia, je potrebné dorovnať niektoré miesta, dosiať trávnik na miesta, kde je pretrhaná tráva až o niečo viacej. No a taktiež samozrejme pohnojiť. Čo sa týka vertikutátora, robilo sa mi s ním dobre. Čo sa týka robenia s pružinami, tam to ide trošku zložitejšie, je to namáhavejšie, ak sa použije nôž na prevzdušnenie. Tu je o mnoho efektívnejší, výkonnejší, dokáže viesť do vertikulácie zariadenie, takže vám pomáha ako s pojazdom, takže mu nemám moc čo vytknúť, jedine, že ten zberný koš, ten sa samozrejme nedokáže naplniť po absolútny okraj, ale aj tak si myslím, že práce s ním idú o mnoho lepšie, ak sa vertikutuje jedným strojom bez koša a zbiera materiál do kosačky. Takže za mňa, za tie peniaze super stroj, ktorý môže pomôcť urobiť krásny trávnik. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček
alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.